Vítajte pri spravodajskom bloku Hlohovskej televízie. Zostaňte s nami a pozrite si, čo sa udialo za posledné dni v Hlohovci. Prajem vám príjemné sledovanie. V centre Hlohovca pribudnú samozavlažovacie kvetináče. Šulekovskú základnú školu navštívil známy spisovateľ Daniel Hevier. Boli sme na olympiáde hlohovských škôlkarov. Svetourbánska púť sa konala aj tento rok. Mestský policajt z Hlohovca priniesol zlato z medzinárodnej streleckej súťaže. Hlohovec hostil medzinárodný chodecký míting. Vzhľad mesta budú dotvárať nové kvetináče. Pozrite si, aké majú i praktické využitie. Staré betonové kvetináče v uliciach Hlohovca sú od polovice mája postupne vymieňané za nové. Tie by mali vytvárať lepšie podmienky pre rastliny a zjednoduchšia i údržbu. Tieto kvetináče využívajú samozavlažovaciu techniku. Sú dvojplášťové, vnútri je pozinkovaná nádoba, ktoré sú vysiedne rastliny, ale má aj opláštenie so zásobníkom, do ktorého vlastne môžeme dať až 25 litrov vody, ktoré postupne rastliny čerpajú z tohto zásobníka pomocou knotov. Celkovo bude inštalovaných 45 kvetináčov, ktorých bude vysadených 472 rastlín. V kvetináčoch sú vysadené trvalky, ktoré budú kvitnúť celú letnú sezónu, a teda až do prvých mrazov. Nakombinované sú tak, aby boli aj farebne zladené, aby naozaj kvitli čo najdlhšie. Samozavlažovacie kvetináče sú zatiaľ osadené na ulici Slovenského národného povstania, pribudnú na ulici Milana Rastislava Štefánika a doplnené budú i na námestí svätého Michala. To pôvodné betónové kvetináče boli už v veľmi zlom stave. V podstate pre rastliny vytvárali vôbec nejaké vhodné podmienky, boli popraskané, rozbité, takže väčšina z nich pôjde v podstate na odpis. Tým, že tie, ktoré sú nejak ešte použiteľné, tak niekde v meste sa možno využijú, ale už naozaj nie do centrálnej časti. V centre budú plánované moderné kvetináče inštalované do polovice júna. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. Má rád moderné technológie a predsa ho poznáme najmä z klasických kníh. O kom je reč, dozviete sa v našej reportáži. Známy spisovateľ, textár, prekladateľ, ale aj výtvarník Daniel Hevier na svojich cestách neobyšiel ani základnú školu Vilka Šuleka v miestnej časti Hlohovca a deťom predstavil svoju horúcu novinku z literárnej tvorby. Dnes som vôbec prvýkrát v Šulekove a prišiel som aj pre deti pozdraviť ukázaním, ako vyzerá spisovateľ, lebo možno nie každý týždeň sem chodí nejaký spisovateľ. A samozrejme chcem ich pozvať do môjho nového projektu, ktorý sa volá projekt Chimeros. Je to fantasy pre staršie deti a taká moja inovácia je, že deti vlastne sa zúčastňujú toho príbehu, že nedostanú hotovú knihu do rúk od nejakého anonymného spisovateľa, ale že sa podieľajú na jeho vzniku. Im ponúkame potom ďalšie médiá, ktoré oni majú radi, internet, YouTube. A teda dúfam, že tu nájdem aspoň niekoľko detí, ktoré sa do nášho príbehu zapoja a že budú ďalej s nami spolupracovať. Daniel Hevier zastáva v živote mnoho rolí. Okrem písania literatúry pre deti i dospelých, jeho tvorba zasahuje i do hudobného, divadelného a výtvarného umenia. Vždy to mám tak, že keď musím niečo napísať, tak vždy by som radšej maloval, alebo keď mám výstavu a mám namalovať nejaké obrazy, tak zase si hrám na synťák a skladám pesničky, takže vždy robím to, čo nemusím a to, čo musím, odkladám ako asi všetci. Deťom som donesol ukázať, ako ja píšem knihy. Toto je kniha, ktorú som už vydal. Ale toto je kniha, ktorú teraz píšem. Takže je to vlastne pokračovanie toho príbehu o Chimerosovi, číslo 2. A zatiaľ im ukazujem, že sú tam prázdne stránky, zatiaľ to mám iba v hlave a musím to naplniť. Od tohto spisovateľa sme čítali básničku Stívadičko a veľmi sa mi to páčilo. Daniel Hevier písal veľa kníh a ja som čítal Jurko Bombulko. Z dielne známeho spisovateľa vyšlo už mnoho kníh, z ktorých prirodzene a nenútené vyplýva morálne ponaučenie i smerovanie k správnym hodnotám. Verím, že moja tvorba niekoho ovplyvnila. Sám sa stretávam s takými odozvami, že aj po rokoch sa ľudia
prihlásia a povedia mi, že nejaká moja rozprávka alebo pesnička, že ich nejako ovplyvnila, zasiahla. Môj odkaz je úplne jednoduchý. Skúsme žiť slušným životom a tvorivým životom, aby sme aj my vytvárali hodnoty, pretože my sme tento svet dostali od našich predchodcov. Usilujme sa ho nielen, že nepokaziť, ale ešte aj vylepšiť, aby bol ešte krajší a lepší, ako je doteraz. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Pohybom ku zdraviu. Pohyb a telesná aktivita je dôležitá v každom veku. A preto v Hlohovci športujú už škôlkári. Hlohovskí škôlkári majú svoju olympiádu. Slávnostne ju zahájili 23. mája v mestskej telocvični. Veľmi sa tomu teším a ďakujem učiteľkám materských škôl, že začínajú s deťmi pohybovo pracovať už v tomto ranom veku, pretože pokiaľ deti nezískajú správne pohybové návyky už v materských školách, potom je problém pritiahnuť ich k športovaniu a zdravému životnému štýlu. My sa síce snažíme vytvárať materiálne podmienky, zrekonštruovali sme túto mestskú telocvičňu, momentálne dokončujeme novú atletickú dráhu na jednej zo základných škôl, rekonštruujeme detské ihriska a ďalšie športoviská, ale pokiaľ deti a mladí ľudia nezískajú vzťah športu už v tom najmenšom veku, tak vlastne tie športoviská zostanú prázdne. Čiže ja verím, že títo malí olympionici postupne, ako budú dorastať, budú navštevovať ďalšie a ďalšie ihriska v meste Hlohovec, pri ktorých obnove a budovaní samozrejme to atletickou dráhou zďaleka nekončíme. 11. ročník olympiády vo viacboji všestrannosti materských škôl organizovala materská škola Nábrežie, elokované pracovisko Fraštacká v spolupráci s mestom Hlohovec. Ide nám predovšetkým o to, aby deti už od útleho veku športovali. Prišli si k nám zmerať sily najšikovnejší športovci z každej materskej školy. Športuje sa v troch súťažných disciplínach. Beh na 2x10 metrov, hod do diaľky a skok do diaľky. Naša materská škola má snahu organizovať toto krásne podujatie každý školský rok. Behal som veľmi rýchlo, aby som bol prvý. Ja som tu mažoretkovala, skákal som skok do diaľky a teraz ideme utekať. Skákal som, behal som a chcem byť prvý. Je mi tu super, ja tu mám veľa kamarátiek a školkárov, mne sa tu veľmi ľúbi. A som rada, že som dneska sa mohla prísť. Táto olympiáda nemala porazených. Víťazmi boli všetci a domov si odniesli účastnícky diplom, zlatú medailu a kolektívy i balíček športových potrieb. Popoludne plné pohybu ukončili škôlkári detskou diskotékou. Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. Posledná májová nedeľa bola v našom meste venovaná tradičnej púti. Hlohovčania sa modlili k patronovi viníc, svätému Urbanovi, aby bola dobrá úroda. Sviatok svätého Urbana oslavujeme 25. mája. Uctiť si ho prišli aj Hlohovčania na svätourbanskú púť. Rímsky pápež Urban sa stal patronom vinohradníkov. Legenda hovorí, že sa skrýval vo viniciach pred prenasledovateľmi a tak si zachránil život. Hlohovec je vinohradnícke mesto. Svätourbanská púť so svätou omšou má u nás už dlhú tradíciu. Putovalo sa ako zvyčajne od kostola svätého Michala Archaniela až po altánok svätého Urbana nazývaný Urbánok. Už 200 rokov máme kaplnku, nášu známu pod kopcom Urbánek, kde jednoducho sa robievala už po 10 ročia táto pravidelná svätá omša vždycky na okolo svätého Urbana na meno. A bolo to za bývalého socializmu, táto bohoslužba bola zakázaná a obnovila sa v 90. roku po dnešnej revolúcii a pokračuje ďalej vlastne už teraz 24. rok. Chodívate každý rok? Každý rok chodíme. A spolu. A prečo vlastne ste sa rozhodli prísť? Je to pre vás nejaká tradícia? Je to tradícia, pretože je svätého Urbana, ktorý je ochrancom viníc. My tam máme vinicu, takže treba sa pomodliť, aby nám požehnal a nezmrzla vinica, aby sme mali úrodu. Tak. Chcem tam byť. Chcem byť toho účastná jednoducho. Púť sa začala loretánskymi litániami a modlilo sa i cestou na Urbánok.
Pôjde sa za sprievodu hudby, pretože je to oslava. Je to oslava novej úrody, pretože brajme požehnanie novej úrody, takže tešíme sa na to, že aký rok nám prinesie. Samozrejme, poznali sme z historických hľadiska, kde sa jednoducho Urbánovi spievalo, svetilo sa ho, ale boli aj roky, keď sa Urbán válal dole kopcom, hádzal sa do váhu, pretože jednoducho boli zlé roky. Samozrejme, ľudia vtedy ďaleko ťažšie žili a boli úplne teda pripnutí k tej pôde a k tým produktom, ktoré boli. Je to tradícia a je to také pekné, že sa tam všetci zídeme pekne na takej púti. Chodíme dekádel, tak ideme aj do Hlohovca. Ako často chodíš, každý rok? No, snažím sa, lebo na tom Urbánku je naozaj krásne. Podľa mňa tam je úplne najkrajší výhľad na celý Hlohovec a krajšie než zo Šianca. Takže niekedy aj cez rok tam idem párkrát sa, len tak si tam oddychnúť. Je to pre nás významná udalosť, lebo skutočne treba vracať sa aj k týmto starým veciam, to, čo sme boli naučení za mladá uznávať, pestovať. A vždy sa ich niekomu utieka, či kto nám pomáha. Akciu podčerklo aj krásne počasie. Dúfame, že svätý Urbán nám naše hlohovské vinice bude ochraňovať po celý čas až do ďalšej budúcoročnej púte. Pre Hlohovskú televíziu Lívia Dlžalová. Mestskí policajti z Hlohovca si právom zaslúžia rešpekt i na streleckých súťažiach. Teraz si zoberieme na mušku samotného víťaza. Primátor Hlohovca koncom mája ocenil za úspešnú reprezentáciu mesta Hlohovec a mestskej policie Stanislava Hankoščáka, ktorý opäť tento rok zabodoval na medzinárodnej streleckej súťaži v Komárne, kde nedal šancu konkurencii a vystrieľal si zlato. Na mestskej radnici sa však nestrieľalo, ale odmeňovalo. Mestská policia v Hlohovci sa postupne zlepšuje, lebo ten prvotný vlastne dôvod, pre ktorý tú mestskú policiu máme, aby nám pomohla jednak zabezpečovať bezpečnosť v uliciach a pomôcť občanom mesta. Ale samozrejme, že ma teší, pokiaľ príslušníci našej mestskej policie dokazujú, že aj v celoslovenskom alebo medzinárodnom porovnaní patria naozaj k špičke. A aktuálne úspechy nášho policajta Stana Hankoščáka aj celého družstva v medzinárodnej streleckej súťaži sú toho dôkazom. A zároveň je to odkaz pre všetkých, ktorí by chceli v Hlohovci porušovať pravidlá, že sa to neoplatí, pretože máme naozaj špičkových mestských policajtov. Oceňovaný príslušník mestskej policie v Hlohovci žal úspechy na streleckých súťažiach i v minulosti. Tentokrát si presnú mušku v súťaži jednotlivcov zmeral medzi 70 strelcami. Tak už ráno som to tak cítil, že niečo vyhrám. Už pri samotnej strelbe vystrelil som 5 nábojov, v terči bolo 5 deviatok. Šiesta bola osmička, som si povedal, no takto to asi nevyhrám, tak som sa začal viac sústrediť a už potom boli samé deviatky a desiatky. Konkurencia bola silná, okrem Slovákov tam boli Česi, Maďari a Poliaci. Celkovo ako tým skončili hlohovskí policajti na štvrtom mieste spomedzi 17 družstiev. Čo sa týka tréningov, netrenujeme nejak často, máme raz, dvakrát do roka strelby, ale budeme to musieť zlepšiť, aby sme sa umiestnili aj ako družstva nejak do toho tretieho miesta. Tak držíme palce a prajeme úspešnú streleckú sezónu. Pri športe ešte zostaneme. V Hlohovci sa konali chodecké preteky, ktoré navštívili i naši olympionici. Zámocká záhrada v Hlohovci sa poslednú májovú nedeľu stala dejiskom medzinárodného chodeckého mítingu, ktorý odštartoval už 21. ročník. Na štart sa postavilo 105 pretekárov a museli zvládnuť trasu od 1 do 5 kilometrov. Tak tento rok sa nám podarilo opäť dostať troška viacej pretekárov zahraničných. Celkové to máme 8 štátov, s tým, že je tu aj viacej zahraničných pretekárov pokiaľ z tých mladých kategórií až po mužov a ženy, respektíve veteráni a veteránok. Bude to ešte zaujímavý súboj. Tieto pretekári vlastne všetci súťažili včera v Borskom Mikuláši, tam to bolo tiež veľmi zaujímavé. Tam sme tiež my zvíťazili v niekoľkých kategóriách, hlavne teda veteránka si obhájila pani Pastieriková opätovne prvé miesto v rámci Slovenska. Na domácej pôde predpokladám, že vyhraje, lebo si nemôže dovoliť nevyhrať. Včera sa mi dobre darilo, tak uhádam aj dneska sa mi bude dobre dariť. Toto trasu poznám a je to taká príjemná atmosféra, tak no, chcela by som vyhrať medzi veteránkami, no samozrejme. Zastúpenie mali Hlohovčanky aj v mladších kategóriách, kde štartovali za atletický klub Bojničky.
Superky boli trošku náročné, ale zvládla som ich a bola som prvá. Chôdza ma veľmi baví a chcela by som raz vyhrať ako Matej Tot. Matej Tot prišiel navštíviť Hlohovedzi tento rok. Osobne podporil i svojich zverencov, ktorí sú súčasťou Akadémie Mateja Tota. Ja sa veľmi teším, že po roku som tu opäť, aj keď bohužiaľ opäť nie je na trati, aj keď čiarku som si dal, keďže ten neregistrovaný kilometer práve s tými deťmi, ktoré síce nie sú, netrenujeme ich chôdzu, my ich trenujeme všeobecnú športovú prípravu, takže aj preto štartovali len ako nejaké neregistrované, ale som rád, že podporili túto akciu a že to spájanie Mateja Tota, Hlohovca, chôdze a športu pohybu pre deti sa tu ukázalo úplne v plnej miere. Nášho olympionika čakajú najbližšie majstrovstvá Európy v Berlíne. Aj to je dôvod, prečo neštartujem, lebo obávame sa už nejakého zranenia a teraz sa už sústredíme práve na majstrovstvá Európy. Čaká nás v podstate teraz najťažšia príprava. Je to asi 8 týždňov tvrdej práce, čo ale ak budem zdravý, tak ja pevne verím, že to zvládneme zase a že sa pripravíme kvalitne a potom to už bude aj trošku o športovom šťastí, či z toho bude zase nejaká hmotná radosť, či prinesiem na Slovensku ďalší zácny kov, alebo sa nám to nepodarí, ale pevne verím, že to vyjde. Medzi účastníkmi sme našli i olympijského víťaza z roku 1988 v Soule, Jozefa Pribilinca, ktorý v tom čase hájil farby bývalého Československa. To obdobie toho športovania bolo krásne. Obohatilo ma nielen v tom športovom smere, ale človek sociálne narastie, kultúrne narastie, rozvíja sa ináč, veľa pozná, či už osobnosti, krajina a tak ďalej. Takže myslím si, že v tomto môj život bol veľmi plný, veľmi bohatý. Zo 7 štartujúcich Hlohovčaniek sa na chodeckých pretekoch najviac darilo v kategórii prípraviek Natálii Holkovej, ktorá si vybojovala zlatú medailu. Druhá so striebrom na krku v kategórii najmladších žiačok skončila Liliana Holková a v kategórii veteránok si celkové víťazstvo vybojovala Alexandra Pastieriková. Jaroslav Uradník finišuje o vynikajúcom čase 20 minút. Z medzinárodného chodeckého mítingu Miroslava Hankošťáková, Hlohovská televízia. To boli správy Hlohovskej televízie. Program vysielania je doplnený aj o dokumentárne filmy. Prajem vám príjemné sledovanie ďalších relácií. Užite si slnečného počasia. Dovidenia.